Vesna Resort, nové apartmány s príbehom priamo v srdci Tatier, v starom Smokovci a s krásnymi výhľadmi na Končiare Tatier. Oddychujte v moderných dizajnových apartmánoch s vlastnou príjemnou fínskou saunou pre dvoch. Jednoducho prepojenie inšpiratívnej histórie a vašej príjemnej budúcnosti vo Vysokých Tatrách. Užijete si svoj vlastný tatranský areál len pre vás, nových obyvateľov Vesny. V príjemnej rodinnej atmosfére, bez ruchu veľkých tatranských komplexov, len vy, Tatry a vaši najbližší. Nech sa páči, inšpirujte sa. Inšpirujte sa Vesnou. Inšpirujte sa Tatrami. A vyberte si jeden z nových 10 apartmánov. Vesna Resort, to je váš tatranský rezort s príbehom.